je to legenda o človeku, ktorý síce reálne jestvoval, žil na Slovensku, ale nič o ňom nevieme, nič konkrétne. Vieme o ňom iba historku, že si zostrelil lietajúci stroj a odletel na ňom k Bohu. Ale táto legenda sa viaže k človeku, ktorý žil v 18. storočí a vtedy človek lietať nemohol. Takže mne nedalo spávať, kto bol ten človek, čo sa pokúšal v čase, keď to nie je možné, robiť niečo, čo presahuje hranice mysliteľného. Takže kto bol ten človek, ktorý sa rozhodol urobiť niečo, čo sa v tom čase urobiť nedalo. Červený kláštor je skutočne krásne miesto a ja by som bola veľmi šťastná, keby ste sa raz prišli pozrieť na Slovensko a keby ste navštívili reálne Červený kláštor. Je to zároveň miesto, kde sa odohráva legenda o lietajúcom Ciprianovi a je to aj miesto, kde sme ju nakrúcali. Chcela by som povedať to, že som veľmi šťastná, že sme na tomto festivale. Preto, lebo Slovensko je veľmi malá krajina a tento film sa dotýka slovenskej histórie a veľa znamená pre nás, preto lebo tomu filmu rozumieme a máme naň citovú väzbu. A festival je pravdepodobne jediné miesto, kde tento film, ktorý je naozaj stredoeurópsky, môže vidieť aj váš divák. A si myslím, že je to veľmi dôležité.